Tak pretože to sledujem a je to nesmierne milý program. A je to príjemné, že si na mňa spomenuli a že ma pozvali. No, práve že nemám a to je na tomto dobré, pretože som zvedavá a kvôli tomu som tu, že čo si na mňa vymyslí. No, keďže ja pripravujem vo verejnoprávnej televízii také talk show pre ženy každý deň live, tak možno by som ho chcela pozvať ako hostia. Ja by som bola zvedavá, že tuto takto, keď má publikum pred sebou, že či by slúbil alebo nie. Tak, cítim sa trošku taká vzrušená. Ako samozrejme, je tam aj mierna tréma, tak sa upokojujem, že večerov som zažila veľa na javisku, ale samozrejme nie takýto. Každý je neopakovateľný, jedinečný. A je to aj pre mňa teraz taká, akože som zvedavá nielen teda na ňoho, ako na čo sa ma bude pýtať, ale aj na seba, na svoje reakcie. Uvidíme.